Čaute všetci, vítajte u ďalšieho multiplayeru videa, tentokrát je to spoločne s Nickesom, ako bude to vždycky s Nickesom alebo so mnou. A je to z mapy The Temple of the Sun God a Nickes pozdrav. Čaute. A tak pravidla sme si už prečítali, je to vlastne bežné ako vždycky, proste nemáme nič ničiť, hrať na hard adventure mod je tu, síce môžeme to ničiť, ale nič nám z toho nepadne. A to boli nejaké typy, triky, tu sú typy. Nemáme proste cheatovať a tak. Tu máme na začiatok nejaké meso, tak si zoberieme do zásoby. Týmto máme meniť akože počasie. Dneska máš jedlo? Nie. Tak si zober. Je to predsa na tom hard. OK, poďme. Ok, môžeme ísť. Niečo to bude so slnkom, ale tu je zatiaľ iba taká pyramída. Videl si na stránke niečo viac ako toto? Nie, ja som tam len videl jednu mapu, tak som to zoberal. Asi tady to typujem, či? Skúsme ísť tu. Poď. Tu sú luky. Vezmem si do zásoby 3. To sú asi nejaké hry. To budú určite šipy. Nejaké hry. Hezky. Zober si... Ja si vezmem 3 staky. A čo teraz? My musíme niečo trafiť. Tie lampy? Nie sú niekde čudlíky, alebo že by na druhú stranu by sme mali ísť teraz. Tam je nejaké blúdisko. O, tak skúsme. Tuto... Pačka. Pačka tam je? Tu. Čo sa Čo stalo? to urobilo? Neviem. Ďalej to pokračuje. Jak zistím, že to je nejaká slepá ulička, tak ja neviem, čo urobím. Tam je ďalšia pačka. Hezky, to je dobré toto. To je dobré. Čo to otvorilo? Niekde to musel niečo otvoriť teraz. Mačko si ju? Mhm. Poďme ako tým lukom. A fakt? Alebo možno tam... Hej, viem čo určite. To nám dáva túto body, nie? Tuto. Kde nám to jaké body dáva zase? Tuto ako sú tie gold. Tak... Hej, tu sa nám vyliala voda, nie? Hezky. Akože sme toho, že si splnili. Tak počkať, teraz... Tam je. Giuseppe? Čo? Trafil som jednou už asi. Na tých... Hej, jedna je pustená. Aj druhé. Hezky. Otvor, Hezky. to sa nám otvor. Ó, to je cool. To sa mi začína toto ľúbiť. Tu je niečo. Tak. Tlačidlo. S dispenzerom. Počkať. Tu sú XPčka. Idú k nám, či nie? Máš ich? Nie, ja nemám nič, ani jeden. Ani ja. Kašľeme. Tu je ďalšie. Kde máme? To je to isté, ktoré sme asi obidva mali, ale to je jedno. Aha, počkať. Tá mapa je úplne veľká, to vidím na minimape. Počkaj, my sme každý mali ku jednému, my to asi musíme minúť. Čo? Tieto tie enchant bottle. Nie, tam to je plné. Úplne. Čo si na toto pozeral? Aha. Je to úplne plné. Čo s tým máme robiť, keď to ani ku nám nejde? Skús to zmačknúť, keď ti poviem, hej. 3, 4. Naraz! No však. OK, takže nevieme, čo teraz ďalej. Čo máme robiť? Ale teraz to už ide. A mne to už dáva. Teraz to hač inde, lebo som trt. What the hell? Čo dáva, že? Je tam niečo? A čo teraz? Sme sa trošku zamotali.
Vyššie to asi už nepôjde, čo? To Ja nič idem, není. ja idem ešte obliadnúť to bludisko. Sme v patovej situácii. Tu nič není? A nie. Ja som teraz v pasti. OK. Tak tomuto teda nechápem vôbec. Shit. Tak to ani ja teda. OK, takže sme späť a ja som teda si musel pozrieť video od niekoho, že ako sa to robí. A zistil som, že vlastne vy musíte si zobrať tie XP a presunúť ich sem. Prešupliť samozrejme. Takže XP etinické si tam nejaké vyhoď. Ja, oni pôjdu pod tebou, že? Takto. Ale shiftuj. Oni niektoré šli ku mne. No, všetky mám. To je úplne epické toto akože. Ne, oni Prestupom sa mi tadiaľto. spálili. Tadiaľto. Áno. Prosím, na mne sa spálili tiež. Ale aspoň viem, kade už to mám prejsť. Dobre. Prosím, že to musím dať. Idem v kľude. Úplne v kľude. Tadiaľ to nie, už viem kadiaľ. Ty nemôžeš tadiaľ furt, ak sa ti to spálilo. Viem. Tam je tá hlava podľa mňa nastražená. Hezky, mám ich furt, dobre. Teraz tu. A teraz prejsť tu. Teraz buď sa mi spálili, alebo neviem. Asi hej. Ja ich mám tu. Hezky, už som skoro. No. Kde sú? Oni sú tu. Jo! Pekne. Poď. Pekne. Zase meso. Čo to je checkpoint? Asi to nám dá spawn tu. Parkour. Oheje. Choď hen tam, niečo tam je. Ty asi, že sa dostaneš späť nie, keď spadneš. Tam sú pistóny. Čo si urobil? Nič, tak to je samo urobené. Samochitové. Tak kde mám skočiť? Tade. What? Aha, už chápem. Dole. Ne, ja som spadol. To je ťažké hento. Ne. Nemám rád parkour ľahký. Ne, ja som spadol, ty kokos, to jak som mohol spadnúť, to není možné. Hop. Nič. Hneď na prvom. Ne, a ja. To bude na dlho. Skús to na prvýkrát dať. Ne. A to... Skús to na prvýkrát, akože skočiť odtiaľ to tam. Vieš, to je ľahké. Shit. Keď ti vidie ten prvý skok, tak je to ľahké. Tak. A teraz. Hop. Ne! Ty vole! Počkaj, čo tu je? Tu je rebrík. A on je zavretý. Ja som teraz zistil, že Nické sa bolo zle počuť. Čo? Mňa bolo... Kedy? Ja som... Kedy mám... Možno ťa bolo zle počuť. Prečo?
lebo ja mám Windows XP a to zachytáva ten zvuk. Tak ale hádam, teraz to už bude dobre. Alebo možno aj predtým to bolo. Ja som bol na tom poslednom, aby som tam otvoril checkpoint. Ne, Aha, to sa nedá je to toto. úplne ľahké len. Ja som teraz tu. Nezastavuj sa, hej? Rozbehni sa. A čo to? A teraz. Pekne. Ja sa to tam končí. Ne. A tam je checkpoint, ja ho vidím. No však. Ja som bol už na tom poslednom. Ja som kopni na. Lomeno free. Jasne. Hop, and one. Ten prvý schod neviem dať už. Toto není dobré. Ja furt na tom prvom. Prečo si vybral parkour mapu? A to v každej takéto adventúrnej mape by bol parkour. Áno. A ty si spadol ešte tu. Nie, ale mne sa šmyklo. Až mám spotené ruky, jak svinia. Či by sa potie ruky? Nie, okej, to teraz dám. Poď. Ty si tiež stopol, že? Tam si musíš zastaviť a znova sa rozbehnúť a skočiť. Ne, mne to seklo. Ale ideme furt na 35 fps, lebo som si tak nastavil. Nerob nic, Kes. Lebo ti dám kill. Není tu PvP. Ja viem, ale môžem napísať lomeno kill. Lebo ťa deopnem ťa. Jasné, ja to z konzolu vyhodím. Ja ti vymažem z kompu konzolu. Hop. Ja nemám v kompe, ja tam idem vlastne... Ja tam na tom prvom som už asi 5 minút. To bude nadlho? Alebo to budem strihať, alebo neviem. Ty kokos. Čo, vystrihneš to? Niekto ti napísal na Skype. Bolo to počuť? Aha. Ne, ty kokos, to čo, ja som furt na tom prvom. To je neslýchané. Budeš to strihať teda? Uvidíme. Hop. Ja to teraz nedám, že to vystrihneš, hej? Kúkaj sa aspoň na mňa, aby to bolo. Nie, nevystrihnem nič. To budem strihať sám. No poď. Shit. Toto bolo fail. Počkej, keď tam budeme, tak si dáme na seba toto. Bolo to povolené, či nie? Je to po anglicky a... neviem. Nebolo to po anglicky, nebolo to po česky ani po slovensky, takže my nerozumieme po anglicky. My sme retardovaní. Presne. Retard tým. A hlavne, že TPA je po anglicky. Ale my pôjdeme TP. Aj to je po anglicky. Lebo TPA tu nejde. Čo to prvé sa? TPA tu ide, lol. Ok, hen tam si dáme TPA. Ježiš. Ani ty už to prvé niekedy nedáš? To je úplne ťažké. To sú 4 bloky, lebo to je nakrivo. A nie, to sú... Aj 4, lebo to je nakrivo. Hop. Počkaj, Hecho tam, ja sa portnem, hej? Portni sa už teraz. Ale ty prvý skočíš. Chceš dať lomeno TP Trollman. Hej? Ja som spadol! Jako som mohol spadnúť. Veď ja ani neskakal. Skakal. Ale na tom bloku si neskakal. Dobre. Rýchlo daj TP Trollman. Skoč. Budeme sa striedať. Ty si... Ja? Hej, som povedal, že sa budeme striedať, takže... No veď ja som to skočil, ja som trafil portol, som sa, ty už si skakal, tak ja som spadol do vody. Ty si bol už vo vzduchu. Jasné. Mamka, nehovor ako... Ne. No. Hop, portni sa. Hop. Zatiaľ nie. Portni sa. Skočím prvý, či? Idem ja. Dobre. Portni sa, či? Kto ide prvý? Idem ja. Kokos, je to, počkaj, stoj. Rýchlo, čo to? Idem. Počkať, daj sa, si nakrivo. Daj sa ešte teraz. A skús, nespadne nic. Dáš to. Ne. Ideš. Poď, nevadí. No. Ne. Tak? Dobre, môžeš. Ty vole, zasa jeden blok. Ne, to nemôžem skočiť. Bože, daj sa normálne aspoň. Dobre, no skoč. Tu už si mal ísť, to nedáš. Tyhle, čo mám robiť na tom poslednom? No poj. Čo mám robiť na tom poslednom? Ideš. No a čo teraz? To je to, že... Nie, to je... Čo tam mám robiť? Nič, proste skočiť. Skoč. Teraz to dáme. To nedáš. Poď, učiť dozadu. No. Nedám. Ježiš. Skúsim. Op. Ja to dám. Dá si checkpoint? Ja počkaj teraz. Ej, stoj. Spám. Čo? Ja som až tu. Kde si? Tu, tam spadol. To sú 4 bloky. Ja takto. Aha. Dobre. To sú 4 bloky. Ale do dola. Možno aj 5, ale tak. Nie, 5 dní. Možno 5. Ale keď je to do dola?
Som tu. Ok, oni. Oh. Poď. No, skoč. Shit. Ešte raz. Dobre, skoč ty. Ešte. No. Ježiš, som nedal dvojskok. Čakaj. Už si kúsok. To mám tu? Musíš. Hej. A checkpoint. Tak poď to, jak chceš. Ja som to dala aj sama skoro. Ja by som to zastavila, tak to je jedno teraz. Ty more, toto čo je? Ja už som tam bol, ja som to preskočil. Ja sa nastavím asi home, hej? Aby som tam nemusel, hej. A na každom si budem dávať home. Ja som tam bol. A ja? Som tam. Len sedome o tomto nič nehovorili. Možno hej. Tu je ľahké toto, to dáš. Set home. Oh shit. Počkaj. OK, skač. Shit. Ja som si dal home zle. Tak poďte. A uhni, idem prvý. No choď. Ne. OK, choď. Ježiš, ja som to znovu na teba, to úplne nevadí. Môžeš skakať, lebo ja tam mám home. A ja. Tva. Čo je? Ne. Ne. Ja ti nevidím cez tvoju hlavu. Jo. Jo. Checkpoint. Tu niečo je. My to nebude prešli. Tu je niečo. Poď sem. Nie, tuto. Modrá, žltá, zelená, červená, fialová. Počkaj ešte raz. Zapamätaj si to. Modrá, žltá, zelená, červená, fialová. Iba ja pôjdem dole, nie? Modrá, žltá, zelená, červená, fialová. Nemusíš ísť dole. Je, to je pravda, veď keď sme dvaja. Počkaj, tu sú také... tu sú dvere a na každou je jedna vlna. Tak povedz mi, čo je prvé. Modrá, No, žltá, no, zelená, no, červená, no. fialová. A to som hovoril z pamäti. Aj A to na teraz? video, takže A som pán. teraz? Jako tu ide ešte naspäť? Tu ide ešte naspäť. Modrá, žltá, zelená, červená, fialová. Takže A akože z opačnej strany. Fialová. Už som desika vríti. Počkaj, ja sa tam dostanem. A nie. A hej, dobre, tak ešte raz. Kde? Fialová, žltá, Dobre, zelená no. a červená a modrá. Nie, ja som to zle povedal. Ono to vždycky ide iné. To je bludisko. What the fuck? Počkaj. Ja mám trocha taký hex. Vieš, ktorý? Počkaj, ja to mám, ja to už vidím. Len iba na niektorých dveroch je prešoplet. Neviem. Alebo tak proste buďme ako chceme. Ja viem, kde to je, ja to vidím na minimape. Ale tam sa nedá dostať. Tak počkaj, ja ti to idem skúsiť hore hovoriť, hej. Teď to sa ide hore, kde som. Ty vole, už ma bolí hlava. Hej? Jo. Z čoho? Jo, men, poviem ti, že točíme 20 minút, ale to zase, keď budem strihať, tak to bude iné. Takže. Modrá. A to Modrá, vždycky je iné žltá, potom. zelená. Áno. Si. A to keď klikneš znovu, to ti ukáže iné Áno. potom. Modrá, žltá, zelená, hej. Červená, fialová. Ďalej. Počkať, hneď. Chvíľku. Modrá,
žltá, zelená, červená, fialová. Modrá, žltá, zelená, červená, fialová. Si tam? Ešte ďalšie. Znovu. Teraz neviem. Ale už si na konci vidím na minimape. No. Ja neviem teraz či. Modrá alebo žltá začne. Tak žltá. Hej, bola prvá. Daj žltá. Modrá teraz jediná. Áno, modrá. Žltá. Nie, fialová. Fialová. Červená. Zelená. Modrá. Zelená. Čo to máš na výber? Fialová, červená, žltá. Žltá. Teraz. Ja neviem. To mi nedáva žiadnu logiku toto. To asi... Ohej, teraz chodím v kruhoch, ako pán. Ja ťa vidím. Teraz chodím zase v kruhoch. Hej. Ja by som ťa mohla navigovať podľa minimapy. Že? Hej, naviguj. Počkej, ja tam idem dole. Kúknuť. Podľa mňa to. Teraz som úplne na začiatku. Ja ťa vidím. Počkať, nie sa to... OK. Teraz pýtať je to. Musíme ísť furt ako keby rovno. A nejako. Takto. Jo. Takto. Som sa to zvedavý. A jo. What the fuck? To je blbosť toto. OK, a sme na začiatku. Ty vago. Tak neviem, ty vole. Takže ja si myslím, že by to bolo tak všetko z dnešného videa. Lebo podľa mňa už sme dosť domotaní. Ja sa radšej pozriem, ako to urobiť, alebo neviem. Tutoriál nejaký. Takže ak sa video páčilo, nezabudnite like, komentár, poprípade odber. My sa na vás tešíme u ďalšieho videa a Nické zdrav. Čaute. Bye bye.